Každý z nás robí chyby. Niekto nakrmi svoje rybičky jedom na potkany. Niekto omylom nechá zakrytého papagája celý týždeň a keď ho odkryje, zistí, že je mŕtvy. No a ja som sa pohádal trošku s Evženom. Mal som v sebe taký zlý pocit. Dlho mi nevolal a neviem absolútne, čo sa s ním stalo. Tak som sa rozhodol, že ho pôjdem skontrolovať, no a trošku sa s ním porozprávam a udobrím si ho. Pretože nerád si robím zlé vzťahy s ľuďmi, ktorých poznám už dlho a nikto nevie, čo takáto hádka môže spôsobiť v jeho hlave. Veď viete, aký je prepnutý. Volá mi hneď z rána, nestihnem vypiť ani čaj, ani kávu a hneď ideme plniť nejaké tie gangbangerské misie. Dúfam len, že je v poriadku. Čo to kurva je? Haló? Evžen? Prečo tu horí? Čo je toto za dodávku? Kurva, Evžen! Evžen, si v pohode? Nič, nezdvíha. A kde je tá dodávka? OK. Bože, Evžen, prečo sa vždycky dostaneš do takých debilných problémov? Mal by som sledovať tú dodávku, ale nesmiem sa k nej moc priblížiť, pretože ako náhle sa priblížim až moc blízko, tak ma odhalí. Čo robíš, ty hnusák? Nemôžem ju zase ale stratiť. Bože, títo vodiči v Los Santos. A niekedy by som im dolámal ruky, akí sú hrozní, ako nevedia riadiť tie autá. Aj, asi som sa priblížil moc blízko. Je to čierna dodávka, absolútne nevidím na SPZ-ku, takže neviem vám povedať, že čo to bude zač. Dúfam len, že Evžen je vzadu a je v poriadku, snáď mu moc neublížili. Stále mi nejde do hlavy, že prečo by kurva niekto unášal Evžena, veď je to jeden z najväčších a najvplyvnejších ľudí v celom Los Santos. Nemyslím si, že je tu ešte niekto tak vplyvný ako on, aby si mohol dovoliť takúto vec. Aha. Pozrime sa. Nejaká farma a tam je tá dodávka. Prečo by niekto bral Evžena na farmu? Mám taký pocit, že čakať v aute bude asi najbezpečnejšie pre mňa. Aj keď neviem, či zrovna na tejto pozícii je to bezpečné. Neviem, či tam mám ísť, vyzerá to tam celkom prázdne. Skúsim si to obísť, idem z druhej strany. Nechcem, aby som prišiel o svoje krásne auto. Evžen mi ho daroval. No a čo na ňo hovoríte? Vyzerá dosť epicky. Všade sa tu svieti, no nepočujem ani jeden zvuk. Skúsim sa pozrieť, či niekto není v tomto dome? Haló? Je tu niekto? Haló? Ozvite sa! Nerozumiem, prečo ľudia nechávajú svietiť vo svojich domoch. Aj keď tam nikto nie je. Haló? Ísť do zadného vchodu? Haló? Je tu niekto? Haló? Ozvite sa! To nie je normálne. V týchto veľkých stodolách sa svieti tiež. Evžen tu proste musí byť. Určite to bola tá dodávka, ktorá sem prišla. Čo tu kurva robia policajti? Evžen! Evžen, si v poriadku? Kde si Evžen? To je tá dodávka, v ktorej bol Evžen. Počkáme, kým páni policajti odídu. Nechcem mať s nimi zbytočné problémy. Evžen! Evžen, si tu? Evžen! Pre boha, pozrite sa, koľko je tam krvi vnútri. Rozbité predné sklo. Dobre, vyzerá to tak, že sa musím dať trošku do pozoru. Evžen! Evžen, si v pohode? Haló, Evžen! Moja noha. Evžen, čo... Nemôžem poriadne stať. Čo máš nohou? Čo sa ti to stalo? Je tu niekto? Je tu ešte niekto, Evžen? Pomôž mi radšej, musím o ťa to rýchlo vypadnúť. Auto mám dole, Evžen. Počkáš tu? Donesiem ti ho sem. A rýchlo. Je tu ešte niekto, kto by nám mohol ublížiť, Evžen? Neviem, vôbec netuším. Ani neviem, čo sa stalo, nič si nepamätám. Dobre, zostaň v kľude, bežím po auto, Evžen. Musím ťa to rýchlo vypadnúť a ísť čo najďalej. Neboj sa, brácho, zvládneme to, však si nejaká tá jednička. Policajti? Čo tu kurva robia policajti zas? Oni to na nás narafičili, Evžen. Pekne mi vysvetli, čo sa tu deje, ja sa zbavím tých policajtov, jasné? Hlavne opatrne. Dobre, zbavil som sa toho auta, môžeme pokračovať ďalej. Evžen, prosím ťa, čo sa tu do prdele s tebou stalo? Nemôžem kurva hovoriť, strašne ma všetko bolí, tí hajzli ma rozjebali jak nič. A prečo, ako, čo, bol si vo svojom dome a zrazu prišli? Veľa.
Podľa mňa to bola tá FBI, o ktorej som ti vravel. Ja aj tie dokumenty? Dokumenty, ktoré som spálil. Asi to nebol najlepší nápad, aj keď bolo tvrdené, že sa mi nemá nič stať. Zradili ma, kurva. Moja noha. Musíme ísť na letisko. Jaké letisko? Nikdy si mi nepovedal, že máš aj vlastné letisko. A nie, čo moje auto, Evžen, prosím ťa, nech sa mi nič nestane s tým autom. Ide po nás ešte aj helikoptéra. Budem musieť ísť do nemocnice. No, výborne, výborne, do nemocnice, fajnové. A čo tak tie policajné vrtuľníky, čo tu všade okolo nás lietajú? To je vedľajší efekt. Zažil som toho zatiaľ viacej ako tie posrané helikoptéry. Dobre, práve nám pokazili gumu. Evžen, moje krásne auto, vieš koľko ma stálo? Á, ty kurva, nevieš riadiť. Utekaj, kurva, nemôžem chodiť. Ako sme ďaleko od toho letiska? Evžen, no tak zvládneš to, verím ti. Vidím letisko, to je ono? Evžen, ale strátil si sa mi. Som hne vedľa teba. Dobre, kurva, ja utekám. Nemôžem poriadne utekať, strašne ma bolia nohy. Skúsim sa zbaviť toho vrtuľníku. Nechápem tomu, ako sa takí hlupáci dostali k tebe do domu, dokázali ťa spacifikovať, ale pritom nechali kalašníkov vzadu v dodávke. Určite boli od niekoho. Niekto si ich najal. Napadá ťa niekto, kto by si ich mohol najať? Stále som za tým, že to bola tá FBI. FBI? A nebol to nejaký iný gang? Nemal to kto iný byť. Kde je náš odvoz, Evžen? Už mi dochádzajú náboje. Poď, malo by to byť v hangári, rýchlo. Sakra, tam ich nie. V hangári nič není? Je tu iba helikoptéra? Naša posledná šanca, rýchlo, štartuj. Dobre, Evžen, no, poď, Evžen. Zvládneme to? Zvládneme musím to, Evžen. Musíme byť do nemocnice. Jasné, že to zvládneme, Evžen. Poď, nastupuj. Kurva, ale ja som v živote helikopteru neriadil, prečo som si rozbil okno? Evžen? Ano. Evžen, keď padneme, tak je to na teba. Si v pohode tam vzadu? To je úplne jedno, hlavne ma odvez niekam, kde ma kurva ošetria. Ja letím, Evžen! Ja letím, neviem absolútne, ako to robím, ale letím. Bracho! Damn, son! Toto je najkrajší pocit na svete, letieť v helikoptére. Myslíš, že sme sa zbavili tých hajzlov, ktorí po nás išli? Pochybujem o tom. Pôjdu ďalej za nami. Ide po nás jedna helikoptéra, Evžen. Teraz je hlavné dostať ťa do nemocnice. No, už sme skoro tam. Pristaň, Evžen, rýchlo na streche. Evžen, jak si na tom? Si v poriadku, Evžen? Neviem, asi mám dolamanú nohu, alebo čo, nemal som utekať, sakra. Letím, snažím sa pristať, Evžen, ale ja som s týmto nikdy nepristával, Evžen. Kurva, jak mám pristať s helikopterou, keď som s ňou v živote nepristával? To je jedno, nejak to správ, ale hlavne rýchlo. No, ešte počkaj, hlavne, nevykrvácaj, prosím ťa. Dobre, Evžen, toto je najbližšie, až ti viem pristať, proste, jednoducho inak to nešlo. Odvežnem ťa tam, poď, Evženko. Neboj sa, poď, pekne ťa tam dostanem. Poď, Evžen, zvládneš to. Potrebujem pomôcť niekto. Zvládneš to. Haló! Hnusáci, pomôžte mu, veď je zranený. Má na sebe iba slipky. Je tu niekto, kto mu pomôže? Pán medik, pán doktor. Haló, pán doktor. Neignoruj ma, ty kurva. Pomôž môjmu kamarátovi, ty potkan. Ty hnusoba. Chápeš, že môj kamarát... O, dobre, pardon. Dobre, môj kamarát má problémy. Pomôžte môjmu kamarátovi, prosím. Pán doktor, váži sa, chcete so mnou byť? Pán doktor! Čo tak po ty suka, no poď! Ty sa budeš so mnou byť, ja som bol 5 rokov vo väzení, ty potkan špinavý! Evžen, prepáč, Evžen, idem zatiaľ po auto, dobre? Hneď som tu, nájdem nejaké auto, Evženko. Dúfam, že budem čo najskôr vonku. Evženovi chlapi poslali veľmi pekné auto, takže dúfam, že sa Evžen bude vytešovať, že si tú svoju prdelku v slipkoch posadí na takéto krásne sedadlo. Evženko, nastupuj. No čo? Jak si na tom, Evžen? Si v poriadku? Mohlo to byť lepšie. Musíme nájsť tých bastardov, čo to spravili. Toto len tak nenechám. Bohužiaľ, nemáš kam ísť. Odveziem ťa k tvojej jachte? Alebo sa pôjdeš pozrieť ešte do môjho krybu a niečo tam vymyslíme? Dáme si pár pív. Moja jachta ešte stále existuje, takže musím sa spokojiť s tebou. Myslíš, že by ti takto zrujnovali celý tvoj veľký život? Myslíš, že by to federáli dovolili? Veď majú určite od teba áno. Informácie. Nie si ty náhodou skurvený informátor? Nie, oni ma zradili. To je na tom hlavné. A jak si teda s nimi spolupracoval? Ja som iba robil určité práce, ktoré nemohol robiť nikto iný.
Takže dostávať sa k bol som v bezpečí, mal som federálnu podporu, kryli ma a všetko, čo som potreboval, mi vymazali. Aha. Prakticky som bol stále čistý. Takže ako vidím, niečo im vadilo. Čo im vadilo? Podľa mňa tie dokumenty boli proste jednoducho moc dôležité pre nich a neuvedomili si to, že keď tú prácu nechajú na teba, tak ty ich jednoducho... Tak... Moje auto! Kurva. Tak ty ich jednoducho spáliš. Neviem, či to bolo najmúdrejšie. Stále ma ešte boli hrdlo z toho, jak máš keď ten buzerant. Čo to kurva? Mám novú správu? You fucked with the wrong people. You are dead man. Čo to má kurva znamenať? OK, takže mne nejaký podkan bude To budú nejakí amatéri. Nejaký bastard sa mi bude vyhrážať z SMS-ky! Chlapče, nasrali ma. Práve som sa nasral, Evžen. Vieš, čo znamená, keď sa nasere ja? Keď sa naserem ja, Matej! Selasi, keď sa nasere kurva, Evžen! Chlapče, okamžite, hneď zajtra ma zoznámiš so svojimi ľuďmi a spravíme v tomto meste takú paseku, že sa o tom nikomu ani nesnívalo. Je ti to jasné? Nenechám si srať na hlavu od nejakých primitívnych hajzlov, ktorí si budú unášať ľudí, s ktorými spolupracujú a vypisovať mi drbnuté SMS-ky. No čau. Kámo, nevedel som, že si taký potetovaný. Dáš si nejaké pivečko, Evženko? Daj to sem, nech to zapijeme. Mám tu na stole nejaký pisvaser. Zatiaľ sa prezlieč, chod na záchod, rob čo chceš. Je to v pohode. Je tu máš skriňu. No však túto v mojej izbe predsa. Nevidíš túto veľkú opachu? Hnusnú obrovskú skriňu? Kľudne sa tam prezleč. Veď tam nič nemáš. Nemáš tam žiadne oblečenie. Nemám? Ako to, že nemám? Tak si oblež zatiaľ moje, keď chceš. Budem chodiť v tomto. Prečo len si to môžem dovoliť? Mám nejaké zbytkové peniaze, Evžen, takže niečo ti nájdem, neboj sa. Zatiaľ si dám jedno tlsté. Potrebujem sa trošku ukludniť po tom, čo sa dneska stalo. Môžeš zatiaľ spať na tomto modrom gauči. A zajtra vymyslíme, čo ďalej. Môžeš kľudne použiť aj môj telefón. Kurva. Fú. Bracho. Ty koko. Môžeš zatiaľ použiť aj môj telefón. Počkaj, ja si musím sadnúť, lebo asi som to trošku prehnal. Môžeš použiť aj môj telefón, aby si obvolal kontakty, ktoré potrebujeme na zajtrajší meeting. Čo ty na to? Dobrý nápad. Zaujímavé, že Evžen mal na sebe pred 2 hodinami ešte len slipky a bol celý dobitý a teraz už má fajn nový oblečík, nový telefón a samozrejme helikoptéru, ktorú mu priniesol jeho ruský kamarát, ktorému dlžal pár vecí. Evžen ma zavolal na menšiu prácičku, pretože nechce nechať federálov len tak bez ničoho, aby si nemysleli, že zase majú pod kontrolou mesto. Takže sme sa rozhodli, že s Evženom spravíme taký menší špinavý jobíček a trošku vrieme do pamäti federálom, že kto je v tomto meste pán. Evženko? Nasadni už. Kedy ma Kľúč, čo si taký agresívny na mňa? Musíme ísť zanechať správu. Kedy ma zoznámiš? Pol hodinu som na teba čakal, teraz nehovor nič. Dobre, kľúč, ale nebuď na mňa musíme zlý. Musíme ísť. Prečo si na mňa zlý, Evžen? Nemáme čas. Ja ti zachránim život a ty si na mňa zlý? Teraz máme dôležitú prácu pred sebou. Čo to má Dobre, počkaj, je to akože bereme lietadlo? Alebo stíhačku? Čo chceš urobiť, Evžen? Kámo, ja nebudem v žiadnych teroristických útokoch na FBI, federálne veci, kámo. Na to zabudni, akú správu im chceš zanechať? To sa ti zodpovedá za všetko. Prosím? A mi chceš povedať, že toto vieš riadiť, Evžen? Nasadaj a pozeraj sa, buď pripravený, vyskočí, keď ti poviem. No, pane bože, na čo som sa to zazdal, Evžen? Keď som povedal, že prebereme nadvládu nad týmto mestom, nemyslel som, že to budeš brať až takto vážne. Chceš si to vyskúšať a zobrať si tiež jedno? Nie, ďakujem, ja radšej sa budem pozerať, že ako to funguje a dúfam, že sa mi podarí vyskočiť. Ty skurvený policajský skurvisiní si musia uvedomiť, kto je v tomto meste pánom a že so mňou sa netreba zahrávať.
tak teraz vidím, že si asi dosť veľký pánom v tomto meste, pretože keď si môžeš ukradnúť vojenský Boeing alebo vojenskú raketu, ja neviem ani absolútne, čo to je, som v rozpacích, OK. Dobre, Evžen, kedy mám vyskočiť? Prosím ťa, povedz mi, Evžen. Musíš byť pripravený. Ja sa bojím, Evžen, čo keď to nevíde, čo keď vybuchneme ešte vo vzduchu, Evžen. Ale všetko ide, všetko mám pod kontrolou. No neviem, ty vždy hovoríš, že máš všetko pod kontrolou a potom skončíš v slipoch niekde na vidieku skončíš. Vyber si pravú alebo ľavú. Ja neviem, Evžen, prosím. Tak ideme do pravej, tá sa mi nikdy nepáčila. Vždycky mi zavacal vo výhľade. FBI! Si pripravený? Čo keď to bude dnes veľké následky, ešte máš šancu to otočiť, Evžen. Vyskakuj sa, 3. Ešte stále to môžeš otočiť, Evžen! 2, Evžen, otoč to! 1! Evžen! Evžen! Sa o ňom sa nebudete zahrávať. Kurva! Tieto práce! Poď sem, Evžen. Zastav sa. Čo to kurva malo znamenať, Evžen? Čo? Chceš ma zabiť? Chceš ma kurva zabiť, Evžen? Ešte raz takéto niečo spravíš, Evžen. Ešte kurva raz niečo takéto urobíš, je ti to jasné? Najprv mi dáš vedieť, čo chceš spraviť, až potom mi budeš volať. Dobre? Sadaj, si nejaký moc agresívny. No tak práve sme trafili FBI väžu s lietadlom, ktoré patrilo armáde. Čuduješ sa, že som nasraný? Toto Los Santos. Neskutočne to tu milujem. Si rád, že si späť však. V tom istom a zase znova.